Takže čaute, ďalšia videa. Je tu s vami Candy. Ok, neviem, prečo sa volá Megafon telefon. Ok, môj druhý kanál bez motovidla, takže som tu sám a ideme si sem na nejaký challenge. Riko, ty čo robíš? Tak bylo Riko. Ok, ak ste nevideli, tak včera bol stream a takže som toho dosť veľa. Takže bol by som veľmi rád, keby ste dali like a odber a ideme na to. Ok. Začnem to na tablete, takže ja som zvyknul. Gaude celý chlpatý má si na ňo sadnúť. Takže prečo nie? Prečo nie? Včera som padol do potoku. Spoviete, no nič, bro. A prečo? Ok. Pozdajte like, odber. Bum, švasnie to tam. Bum, bum, bum. Odhalím sa vám rovno teraz. Čo? Hrozná ofiná bola. Tak moja starka odstrihala.